Pravíme šalát s pečeným lososom. Mám lososíka, sherry paradajky, reďkovky, stopkový zeler, citrón, hrášok mrazený alebo čerstvý, sol, meleté čierne korenie, toto je polnička, šalát, záhranček kuskusu a olivový olej. Kožu dáme dole lososa. Osolíš z obidvoch strán. Kuskus si dáš do misky a zaleješ vriacou vodou. Trošku taký pol centimetra nad. Čierne korenie, sol, zakrieš a necháš napučiť. Nakrájame zeleninu, paradajky na polovicu. Reďkovku na takéto tenké koliečka nakrájaš. Zeler na malé kúsky. Toho tam nedáme veľa, tak za hrst. Zohraješ panvicu, máš trošku oleja. Upečeš z každej strany. Pekne opečený, dáš na bok. Sypneš tam kuskus. Premiešaš, nech to pekne siakne ten tuk. Chvíľku, minútku. Upneš do misky, môžeš možno trošku nehať vychladnúť. Hodíme zeleninu. Hrášok. Polničku. Olivový olej, trošku soli, natrháme lososa donútra, citrón, ešte to premiešaš zľahka a máš hotovo.